Petra, stoj, stoj. Nemám čas. Prosím ťa, daj mi sekundu. Sekunda prešla. Prepáč, včera som to prehnal, mrzí ma. Ja som to nemyslel tak, ako som to povedal. Prisahám. A ako si to myslel? No, chcel som Bohuša iba opinkať, aby mi dal pokoj, vieš. Ja ťa tak neberiem. Ja som to pochopila. Keď sme sami, tváriš sa, že si kamarát. Ale iným hovoríš aj pravdu, že ma chceš dostať do postele. To je kompliment, nie? Som ozaj poctená. Dobre, prepáč. Prepáč. Uznávam, som blbec. Ja ťa mám rád. Bože, ty si presne ten typ chlapa. Aký typ? Lietaš od ženy k žene, naučil si sa používať sladké rečičky, trochu kľučkuješ a nechávaš si otvorené zadné dvere. No, tak to nie je pravda. Naozaj? Ono to asi aj funguje. Nájde sa najúka, ktorá ti na to skočí. Ale no tak, Petra. Jedna taká ťa hľada po dedine. Kto ma hľada? Kristína. To má bobľasá? Pekná. Čo? Kristína je v Krivom? Asi ste sa nerozišli. A kde si videla? Uhni.